Ráno. Vo čtvrtoch, 26. septembra 2024 nachádzame Božie slovo napísané v knihe Skutkov apoštolov v 5. kapitole od 34. po 42. verš takto. Vtedy vo Belrade vstali stí farizej menom Gamaliel, učiteľ zákona, ktorého si vážil celý národ, a rozkázal vybiejsť tých ľudí na chvíľu von. Potom im povedal: Muži Izraela, Dobre si rozmyslíte, čo chcete urobiť s týmito ľuďmi. Veď prednedávnom povstal Teudas a hovoril o sebe, že je niekým výnimočným. Pridalo sa k nemu asi 400 ľudí, no keď ho zabili, všetci jeho príbrženci sa rozprechli a nikto z nich neostal. Po ňom v dňoch súpisu povstal Júda Galilejský a strhol zo so sebou ľud. Aj on zahynul a rozprechli sa všetci, čo šli za ním. Preto vám teraz hovorím, nechajte týchto ľudí a prepustite ich. Lebo ak tento zámer a toto dielo pochádza od ľudí, rozpadne sa. No ak je od Boha, nebudete ich môcť zničiť, aby sa neukázalo, že bojujete aj proti Bohu. Tak sa ním dali presvedčiť. Zavolali si apoštolov, dali ich potrestať, zakázali im hovoriť v Ježišovom mene a prepustili ich. Oni odišli spred veľa rady natešení, že boli uznaní za hodných znášať potupu pre toto meno. Každý deň neprestane učili v chráme i po domoch a zvestovali evanielium, že Ježiš je Mesiáš. Život na Božom slove Apoštolovia boli v situácii, keď potrebovali odvahu, silu a múdrosť Ducha Svetého. Pán Boh sa k ním priznával a pomáhal im šíriť evanielium záchrany v Ježišovi Kristovi. Nebolo to pohodlné, neustále sa im vyhrážali a boli prenasledovaní, ale túžba odovzdať ľuďom okolo nich toto vzácne evanielium záchrany, ktorým boli sami dotknutí, bola väčšia. V Ježišovi Kristovi sa naplnilo, čo Boh predpovedal. Biblia nám tak dáva vedieť, že na Boha sa môžeme spoľahnúť. Božie slovo je spoľahlivé aj my sme pozvaní mu veriť. Otázka neznie, či Boh dodrží svoje zasľúbenia, ale či my na nich vybudujeme svoje životy. Či sa o Božie slovo dokážeme oprieť. Žijeme v časoch zúfalstva, ľudia zomierajú pre nedostatok nádeje. Mnohí ľudia položili svoje istoty v ľudskú vratkú nádej. Apoštolovia položili svoje životy na Božie slovo priznávajú sa k nemu, hovoria o ňom a modlia sa na základe Božích zasľúbení. Vedia, že nie je už odsúdenia pre tých, čo sú v Kristovi. Na Božom slove postavili všetko. Boh nás pozýva veriť mu, pozýva nás položiť život na jeho slovo. Modlíme sa. Bože, ďakujem za Tvoje slovo väčšného života. Odpúšť, že si ho málo vážim. Daj, nech sa sústredujem naň, nie na ľudské výmysly. Amen. Dnešné zamyslenie pripravila Andrea Lukačovská. Pamätajme dnes vo svojich modlitbách na cirkevný zbor Veľký grob Čataj. Prajme vám požehnaný deň.